V tomto videonávode si ukážeme pokračovanie predchádzajúceho videonávodu, kde sme si ukázali, ako vytvoriť takéto formy zo siligumu, z dvojzložkovej hmoty. Vytvorili sme si v predchádzajúcom videu konkrétne takúto formu z kabošonu. Využili sme kabošon minerálu, ktorý sme vtlačili do siligumu. Podrobnosti si môžete pozrieť v danom videonávode. A teraz chceme vytvoriť kabošon z polymerovej hmoty, ktorý bude asi takéhoto tvaru, s tým, že môžeme použiť rôzne farby, proste je to na vás. Ja využijem kúsok polymerovej hmoty, ktorý bol vlastne zvyšok hnedého préma zmiešaného so zlatými listami. A vlastne túto hmotu najskôr je dobré si ju prepracovať v strojčeku. Ja som už prepracovala a teraz vlastne si v rukách danú hmotu pomedlím, aby sa vlastne trošku zvláčnila. Netreba veľké množstvo, treba zhruba také množstvo primerateľné tomu kabošonu, ktoré vlastne budeme vtláčať do tej formy. Tá forma zo siligumu má také vlastnosti, že vlastne tam fimo neostane, netreba to ničím vymazávať, nič vkladať a jednoducho do toho vložíme prémo a jednoducho sa to bude dať vybrať. Vlastne, keď už je dostatočne vláčna daná hmota, môžeme si to stále zmenšovať, keď máme pocit, že je to príliš veľké. Danú hmotu vlastne jednoducho vložíme do toho tvaru. Vlastne vtláčaním ju sa snažíme čo najviac do všetkých zákutí toho tvaru povtláčať, aby vlastne bola krásne hladká a otlačená. Keď sme toto urobili, tak vlastne nožikom zrežeme ten daný kabošon. Vôbec sa nemusíme báť, že keby sme náhodou poškodili aj tú silikónovú formu, nič sa takého strašného nedeje. Musíme to zarezať tak, aby to vlastne bolo hladké. A z vrchu, aby neboli žiadne výbežky. Keď aj sú, záverečne si ich dočistíme. Vlastne vyklopíme z tej formy. S tým, že tieto detailné, také na kraji, také tie zvýšky, ktoré nám tu ostali, môžeme jednoducho nožom rezať. Takýto kabošon už iba položíme na keramickú podložku alebo na plech, vystlatý papierom na pečenie a dáme upiecť. Po vypečení ho nalakujeme. Ešte pred pečením ho môžeme pripevniť k lôžku na prsteň. Pripevníme ho Bake and Bond, čo je vlastne také lepidlo, ktoré sa dáva pred výpekom a vlastne vytvrdzuje sa výpekom. A vlastne zostane nám krásne držať ten kabošon už s daným prstienkom. A následne po výpeku ho iba zalakujeme.